Sukelne presne na Cebáka. Rozohrávku Liptákov narúša Sloboda. Martin Štajnoch a posiela minútu a 3 sekundy odohratého zápasu tu na Liptove. Belasi ich do vedenia. Rudolf Funa vystrelil, ale len do nôh slovinského obrancu Podlipníka. Stehliková strela, ešte tečovaná. A predsa je tu vyrovnávajúci gól, ktorý strieľa hráč číslom 32, ktorý sa dostal k odrazenému puku a poslal puk za brankára Habala. Liptáci tak dokázali využiť presilovú hru. V útočnom pásme liptovského Mikuláša šedivý Bačík. Bačíkov pokus skončí sieti. Brankár Alexander Zalivin nevidel nič. Sukelovi zobral puk Zigo. Zigo posiela pohodlný puk do stredného pásma. A teraz osamotený Michael Vandas posiela puk do prázdnej brány liptovského Mikuláša.